FBI nás vyslal do hororového lesa, lebo sa tam dijú zvláštne veci a my to máme ísť overiť. Hej. Ty vole, Čo? Black Eye, tam sa na čo pozerá. Jau. A ja som zomrel. Zastavaj. Ide po nás. No jasné, už je naštvatý, no. Snaj sa vylie za mnou. Nevylezie. Je pri tebe. Ja ho zastrelím. Teraz by som asi naťažil nejaké suroviny. A ja, to čo Teda máme, vlastne. kamera? OK. No, A no, vlastne s tým vole, budeme fotiť. Dobré veci, kamera. Ja som odfotil. OK, s tým budeme fotiť. Tie príšery, že? Tak ešte sa ťa odložím. Totem. Mám si dať totem? Ja som to skúšal. OK, tu máme hneď Ochrániť ťa koper. pred smrťou? Ja neviem. A tu máme hneď irony. My máme strašne... viem. Máme strašne dobrý spawn. Toto je sekerka, ktorá je... Kečup! Blacky Eye, mám kečup. Ježiši, to čo tam je? Ja som sa Black Diamond. Blacky Eye, čo sa deje? Ja som cooked. Why? Presne preto to som cooked. Čo sa deje? Haló? Haló? Tak je tu ten hnusný. Ale čo máme robiť? To je hneď také ťažké. Je tu stále? Neviem. Kamo, ja sa bojím. A ja sa bojím. Ale to nechce skončiť. Ja si asi nechystám tú kameru. Idem von, hej. A ja idem von. Ja som to spadol do džúry. Ono je to mega creepy. To sú blueberry. Nice. Ja neprejedol, ale... Blueberry? Však to tu neexistuje. Teda, sweetberry sa... A ináč, vieš, čo tam bol taký stĺp. stĺp? Ešte pár ako dobrých modov, ktoré ako tento. Farmer's Delight by som vám tu dal akože, ale to nevadí. Hej, vieš, Jau. Vieš, čo je tu taký stĺp a tam je taký týpek. Videl si to? Ktorý tam, kde je ten iron? Hej, no tak to musíme vyťažiť iron. Lebo z toho sa dajú robiť lepšie pištolky. Presne. A kopr šetrí, hej. Dokonca nám z tej FBI-ky dali aj flintu, takže okej. Okay. No Aspoň niečo teda. to je, no není to až taká Aspoň dobrá. trošku nábojmi, dobre. Máme ich aspoň, no, trochu, no. Počkaj na mňa, Takže, hej. kde chceme bývať, Black Diamond? Ja neviem, aby som si asi postavil väžu. A odtiaľ to nesmieme A ja by som si ísť. postavil väžu. Musíme, vyťažme ešte to koper. Tak, ale to iron, to je raketa. No. Oh, fuck. Začína noc. Poď sa tuto kde si Nie, no zakopať. Poď za Kde mnou. si? Kde si? Tuto, hej, tuto a tuto sa začneme kopať a by som chcel brange miniť. A ja. Máš torčky? Nie. Ja potrebujem ešte... drevo. Na uhlie. Keby dač, tak ja mám 7 toho. 7... Logov? Nie. Plenkov a ešte 2 styky. Ja mám 11. Plenkov. Toto prosím. Zastaviaj to tu. OK, toto stačí. Nie. OK, tak mám. Mám aj jedlo, keby dačo. Okay. Čo sa to je? Nám s tmy nám robí mozog dačo? Áno, hej, áno. My nesmieme byť v tme.
Sanity, to je strašný moc, som tu nemal pridávať, ale dobre. Yes! Ha! Charcoal. Som sa zaľakol. A čo ten totem? On sa To dá radšej nehec. Máme niečo v kamere? No, Sorry. prestaň. Máme tam jeden film, sa mi zdá. Nie. Odfotím, jak A? pracujeme pre FBI. Prestaň! Aha, ja v tom nemám film. Je tu Máš tma? tom film. Druhým tlačítkom sa sfotí. Nemám v tom film. Vidíš? On to hituje. Prestaneš? Ale, Musíš pravým tlačítkom, máš tom film. hej. OK, chceš jedlo? Musíme zdokumentovať. Jak pracujeme, poctivo. Aj v noci. Poctivo aj v noci, no. No a Ja ideme si tá... spravím sekerku. Ja To mi mám... chýba. Ale ja potrebujem toto. To... Pec, mám 15 kopru. A Mám koľko máš päť, ironu? A ja mám 4 kopre. A ironu? Ironu 6. Ako to tam vyzerá, ukáž? Pozoruj. Nehni sa, ináč vystrelím. Ja znovu zastávam. A prečo si všetko Tak zbalil? pôjdeme branchmaniť. Ale nechcem moc branchmaniť, ja chcem vykovať túto caveu. OK, tak ja zostanem hore. Fajn. A dám som asi aj timelapse. Mám tu caveku. OK, tak tam by som šiel. Ja by som tu akože nešiel úplne. No, mám tu kopr. Škoda, že to nehráme na najnovšej verzii, ale sme už aj armor mali, toho kopru. Tak máš tam tú caveku? No mám, ale asi nejdem do nej. A ideme tam. Počkaj, tuto, skoč dole. A čo Počkaj, tá? neskáč ešte. Áno, to sme profesionáli. Skoč dole. Máš tu berisku. OK. Toto je caveka? Tuto je kejvka. Aha, OK. Počkaj. Počujem zombíka. A hlavne creeperov potrebujeme. Aj skeletona. A vidím skeletona. Ježiš, Aha. Ja som mŕtvý. Kámo, mám tak málo. Poď, vidím koper. Mám 2 hápka. Tak... Počkaj, ale ja ho potrebujem. Blacky eye! Ha! Ty si ma vymkol z našej blízky. Koľko máš jedla? 7. Ja 4. Počkaj, nie, poď späť. No a čo to To ako... strihni. Čo mám Daj mi tvoje náboje. Ja Prečo? som zobral milom zle. Tevu. Toto strihneme teda, OK? Margo, strihni tam... Marek. Čo je? A musíš vždycky strihnúť niekde, som ti povedal Marek, hej? Odteraz sa to už fakt nestane, to ti vravím. OK. Osvetli. Ježiš, creeper. Nie, na to nesmieš míňať náboj. Iron. Na creeperu musím ešte 3 s nábojmi. A tu je voda. Ja tu mám strašne veľa ironu, len je tam voda. Ja Čo si za rovno- kraftiť z kopru? No, náboje. A možno ešte aj nejaké zbranie. Ale na každé Treba mi náboj. jeden ametist. Na čo? Na ďalekohľad. A načíname ďalekohľad? Do foťaku. Alebo na diaľku. Vlastne, hej. Na čo je ďalekohľad? A hlavne do foťaku. No. Môžeme spraviť ten objektív lepšie.
keď už bude... Takto, keď spravíte, tak to môžete dať. Za chvíľu by som už šiel hore, hej. To môžete dať aj filter, ale svetla. Jo, však ja tu mám aj day counter, takže keď tam bude 2, tak Mám tu pôjdeme. creepera. A ja ho chcem Tak ho asi zabiť zabij. normálne, ale normálne. Ideš mi pomôcť, sú tu ešte 2 zombíci. Áno, Pomoc. poberiem torčky, lebo ich nemáme Ty keď sa veľa, pozeráš dosť. na monštra, Čo? tak ti to bere sanity. Som sa te zľakol. To som si všimol. A? Bacha, vybuchne! Skoro. O! Kde je? Haló? A do backrooms išiel. Čo? Čo tam je vzadu? Netoper? Poďme tam dole. Počkaj, ja by som si potreboval spraviť viacej torčiek. Poď. Tá! Ja som tu spadol. Ty keď sa pozrieš na Parking monštra, poberá sanity. to je blbý mod. Oj. To je blbý mod. Ej, lava! Nice. A čo je toto? Tu je nejaký Čo je toto? Galenaor. To sa bude hodiť, keď budeme chcieť odtiaľ to zmiznúť na vrtuľník. Jak som sa zľakol. Však FBI nám pošle vrtuľník, nie? Len nikdy nevieš. Kto mi tu zhasí na tie torčky? Ja nie. A kto zasol lávu? Ja. No, tak to sa nezasli torčka, ale láva. Ah, Háčem ti tam ale iron. ja som... Zobral si ho. A už je deň 2. Tak poď hore. Áno, len doťažím to túto žilu uhlia. Ty si našiel real žilu, alebo iba... No však žilu ako normálnu. Túto. Mám 9 ironu, takže... Ja 4. To... A neviem, kaďa sa ide hore. Viem, poď za mnou. Počkaj, len doťažím to uhlie. Uhlia bude treba fakt veľa. Ja mám 18 uhlia. Ale mám stack Takže chceli kopru. by sme v tejto sérii vlastne dať aj takých 200 dní. Teda No. ak to bude možné vôbec. Lebo... Už som skoro zomrel. Nie si, počkaj na mňa. Ja už som skoro zomrel, mne zostali 2 hápka. Aj mne zostali 2 hápka, ale... Môžeme sa tu revivovať potom, hej. Na to som úplne zabudol. závenku. A ešte sú tu aj korpsy. Ja odfotím netopiera. Tuto si trénujem fotografovanie. OK, mám ho. Tady to sa ide hore? Hej. Ty vole! Čo? Blacky Eye! Tam sa dačo pozerá. Blacky Eye! Tam sa dačo pozeralo. Blacky Eye. Pomoc. Kde si? Tam bol ten... Tuto, nad tebou. Tam bol ten, čo sa pozerá. Poď. Gnoker? Nie. One who watches. Či tak nejak. Aj tento. Vieš, kadeľ sa ide hore? Áno, tadiaľ to sa ide hore. A jak sa ja dostanem hore? To je problém. Vykopej si svoju. Wait a second. Kopem dirt. Nechceme si žiť... Ja by som si postavil dom niekde aj tuto, kľudne. Blacky Eye, toto je ten alarm? Black Diamond, ja neviem, kde si. Ja som už hore. Ja som vyšiel hore. Však aj ja už som hore, ale kde si? Teraz si tu... Toto, berrysky si tu. Ja tu. som tam, kde si ťažil iron. Aha, tak daj mi sekundu, ja tuto len poberiem blueberrysky. No, tak to je dobrá zásoba jedla, Prečo to voláme blueberrysky? Sweetberrysky. A, čau.
Pozeraj, tu je strašne veľa štruktúr. Ja viem, že tu je strašne veľa štruktúr, Ale ja som tu videl niečo iné, nie tuto. A, tuto, alarm. Toto je ten alarm? Počkaj, ja len toto poberiem, blueberrysky. Nie, toto nie je ten alarm. Lebo V pozri takom sa. laboratóriu. Hej, lebo pozeraj, tuto je vstup. Tam možno sú aj také luty. Kde je vstup? Ja by som tam asi radšej... Tuto vyzerá, že budú luty. Tuto. Jo, tak toto je ten alarm. Tuto je ten alarm. A sú tam dobré luty? Aha, no hej, prd. A v mestách sú dobré luty? Chceš počuť ten alarm? Chceš ho počuť? Pozor! Prečo to tam vyzerá? Tam hovorí niečo activated. Chceš tam ísť? Alarm activated. Chceš tam ísť? Ja som tam bol v kreatíve, nič tam není. Len čo tu je dobre, tak sú že tieto. Light detector. A kedy to skončí? Čo? Ten alarm. Keď už končil, tak som ho vypol. Ja to furt počujem. Aj, Ja a v nie. tomto kostole sú... Tam by mala byť tá pec Luty. dobrá. Ježiš, ale... Dobrá pec. No, na vypekanie orečok. Kámo, Čo ešte je tu anvilka akurát. Yes. A, dážď. Sme cooked. Chceme tu zostať? Kámo, fuj, daj to dopreč. Ironový sword. OK. Vítež, A toto je tu tá fuj. pec? Kámo, fuj. Musíme tu zostať. Neviem ako ty, ale mne už sa pomaly plný inventár. Ne vôbec ešte. Musíme tu zostať, lebo je búrka. No, musíme tu zostať. Ježiši. Potrebujeme irony. Barel. Barel? Na čo? No však to je taká čestka. Áno, ty by si rád zobral barel a mám ho ja. Fakt? Mhm. Nejdeme... Koľko máš tých sweetberrysiek? 14. Ja ti niečo dám, poď sem. Ok, dík. Ja by som až teraz išiel niekam hľadať. A v akom biome chceme bývať? Ja nie, lebo vidím niečo, čo asi nemám vidieť. Čo? Tie oči vidím hnusné. Ktoré? No však ten mod, taký zlý. A kde to je? Tam za tým stromom, hen tam. Počkaj, uhni. Ja už počujem hudbu. Akú hudbu? No... Ja sa divím, že sme ešte nevideli Man from the Fog. Videli sme ho. No, nevideli. Ja som ho No, nevideli, ale už nás raz napadol. No napadol, ale... A jak sa kraftí na ammo? Počkaj, tu sa deje niečo prekliaté. Prečo? Lebo však... A. Man from the Walk. Alebo Watcher, nie? Hen to robí Asi. Watcher. Osvetli. Ináč, nebol už náhodou deň 2? Bol? Prečo je deň 1 znova? Ja neviem, to nefunguje asi. A ide! Kto? Man from the Fog. Zablokuj rebrík. Aj toto. Jau! A ja som zomrel. Čo? A! Je tu kybír. Kámo, ja som zomrel. A ja? Čau. To je jaké ťažké, poď vylti túto kejvku.
neboj sa. A jak sa k nám dostal, to celé rozboril? No, hej. Už začína deň. Neviem, jak to chceme dať 200 dní. A, zombík. Ja sa tu viazol. Pomoc. Dvaja. Ty ma zabíjaš ma. A jak to chceme dať 200 dní? Keď to ani nezarátava. Neviem. Mne sa to Ja som dead. mne sa to nejak laguje, neviem prečo. Ale mi sa to strašne laguje. Počkaj, dám ti máš tie sweetberrysky, že? Hej. A čo chcem ísť teraz ešte robiť? Poď. A jak? Prečo mám darkness? To čo sa deje? Prečo je taká noc? Zastavaj. Ide po nás. To je ten. Oh my god. Jak to máme dohrať? A prečo je tu key v inventory? Toto je dlhé umieranie. Lebo vidíš, čo sa tu deje. Toto je séria dlhého umierania. Musíme si tu už postaviť tú väžu. Ja by som si spravil tú base kľudne aj v tajge. Spravme si baseku v tajge. Ja už som spravil 5 fotiek. A čo máš odfotené? Tuto to bude lepšie. Fuj, tie pavuky sú hnusné. Ja ich nevidím hnusne. Ja áno. Tu bol ten, čo sa pozerá. On tu bol. Fakt, bol tuto, prisahám, bol tuto. Počkej, tuto sa postavil. Kto? Ten, čo sa pozerá, ten, čo Ten nás... biely hnusný? Hej, ten biely hnusný. Poď vypekať. Poďme si spraviť aspoň taký základný armor. Dobre, kde je furnejska? Ja mám 4 irony, ja ti ich dám. A nevykraftíme si radšej stôl na ammo, alebo na také dačo? Ale postavme si bejsku. Som spravil provizornú základňu teraz, hej. OK. A ja by som si tu aj Na rovno... strome je to bezpečnejšie. A podľa mňa tá tajga je najlepší biom, lebo je to aj pekné drevo na bejsku. Jo, konečne svíta. Vieš, čo by som ja urobil? Hej, Blacky, aj vieš, čo by som urobil? Že ja by som tuto niekde okolo nás, okolo tej veže by som vyťažil všetky stromy. Nech vidíme, že čo po nás ide a v strede tom kruhu, kde sme vyťažili strom, by som si postavil bejsku. Áno, to je dobrý nápad, ale zdá sa mi, že nám tu mizne lístie. No však, takže tento strom musíme vyťažiť stromy. Teraz by som si tu postavil nejakú vežičku. Cez deň by som šiel ťažiť a pred nocou by som si postavil vesničku. Ako vesničku? Vežičku. Jo, Nie, to je dobrý nápad. A hore môžeme pestovať. A hore môžeme si farmiť blueberry. Sweetberry. Tak poď, ja by som už asi začal ťažiť drevo. Potrebujem čo najviac dreva, hej. Jau.
Ja som, Ja som cooked na skeletona. ja som Minecraft noob, ja proti tebe som mega Minecraft noob. You spinning Rajša. Pozri sa na to pavúka, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Pozri sa na to pavúka, rýchlo, rýchlo. Pozrej, vidíš? Čakaj, to musíme ísť odfotiť. Po mne ide Enderman. Help me. Tá zbraň je slabá. Ah! Dostal. Revive ma! Čo to je? No, to máš low sanity. Potrebujeme svet... Nie, ja to tu nechcem sadiť. Musí sa nájsť. Však žerem. Tá pištolka je strašne slabá. Ja... Prečo ja som dostal achievement Feeling Watcher? Ja mám 18 a 5 nábojov. Ja už mám len 18 a 2 náboje. No jasné, už je naštvatý, no. Snaží sa vylie za mnou. Nevylezie. Je pri tebe. Ja ho zastrelím. To čo sa stalo? Pozor, je na strome, hej. Dobre, ja som v zemi. On za mnou vyliezol. Prečo mám takú low sanity? Mám sa respawnúť? Don't space out? Respawn. Nevyliezaj? Prečo? Poťažiť. To je jaké creepy toto tu. Ten pavúk furt zdrhá. Ja mám ale low sanity, čo mám robiť? Jesť. A musí mať Ale svetlo. čo? No blueberry Mám napríklad. tu svetlo. Sweetberry. Musíme si spraviť tú väžu. Koľko máš dreva? Ale čo sú v mojej hlave? Jak sú v tvojej hlave? Zabím. Nie, nezabíjaj ma. Stále veľa jedla. Ja neviem, čo to znamená, ale píše mi to, že sú v mojej hlave. Ty mal napísať, že sú len v mojej hlave. Ja mám halucinácie. A aké? Čo vidíš? Poď to Sa mi vidieť. zdalo, že za mnou ide vypuchnúť creeper. Treba nám Štíty. 4 saplingy nám treba. Ja mám Kámo, 31 sanity dreva. to je. Čo sme tu urobili, však tu nič nerobím, však sme ani nič nespravili. Ty si nám stiažil náš strom! A fakt možno. Ja si myslím, toto je tiež... ja si koľko myslím, má že dneska saplingov? Nezostriham. 4 A tu tiež... na A, veľký strom. a ja. Takže tu a takto by som dal náš veľký strom. V ktorom budeme Hej. bývať. Poď, nemáš nejaké... Nemáš sapling? Sapling? Teda, mám. Bone Komposter. Komposter. Potrebujeme komposter. Bone meal či nemáš, kámo? Nemám, ale vieš, na čo potrebuje komposter? No. Do kompostera dáme A semienka. kosti? Však máš kosti. Nemám. Máš? Au, au. Čo sa zase deje? Nemám. Sweetberrysky. Ja fakt nemám. Zakopať. Prečo? Ty si to nepočul? Nie. Zase tak tu hrá na husle. A? Zakopať. Prečo? Však tak tu hrá na husle. No, vravel som. Let me out. Teda... Ty si...
zabil? Prečo si ma otvoril? Prečo si ma otvoril? Ja sa toho nebojím. No fakt dobre. Kam on tak strašne kope? Ja som zaseknutý. Ja by som zase sa zakopal na noc. Prečo si ma otvoril? Kámo, tu je niekto, kto sa volá Routing Stalker. Zapni si hitboxy. F3B. Ale na čo som... Ja nechcem. Pozri sa, tuto je nejaký Stalker. Ja som hojtol! Si kúkt. Nechci mi pomôcť? Nie, nechcem ti pomôcť, lebo viem, že má 500 HP. Aha, tak to si mohol povedať skôr. Nestrieľaj do neho. Nestrieľam. Či sa vypínajú hitboxy? Chill out, F3B. To je... On je docela dosť strong. Mám 15 nábojov, hej. Ja Chcel by to, aby vyrastol strom. No však, rastie. Ale pomaly strašne. No však. To je problém. No takže čo ideme urobiť? Neviem, ja idem skácať tieto tu palice drevené, ktoré tu niekto postavil. To som utekal Je pred... Black Diamond. To som utekal pred tým, vieš. Tak ja si to spravím, nový gear. Zase tak dohrám na husle. A! Schovaj sa. Ide, nie? No ide. Ja mám vypnutý hostile mobs. To bude možno, že tým. A to čo je hostile mobs? To sú tie zlé mobky. Ja som to videl jeho ruku. Čelo. Ja to vidím takto, správame podzemnú základňu. Ani on sa dobre vie kopať. Tak chceme podzemnú. Ja by som urobil podzemnú aj, že budeme mať pod našou bejskou. Kde je ten strom? Že pod ním? Že pod ním budeme mať Neviem, takúto... kde je ten strom. Ja som ako zvyknutý používať aj ako minimapy, ale... Nešli mi nainštalovať. Ukážeš mi, kde je strom? Markneš mi prosím, kde je strom? Ťažko ti ho marknem. Prečo? No, a ja som zvyknutý z Fortniteu. Však túto. No, tak tam sa ideme prekopať. Obkopme ho pod zemou. A zabildí to hore nad nami, hej? Ja už som zabildil tú našu jednu. OK. Ja som tu robil takú menšiu farmu na berisky. No, takže teraz tuto máme... Teraz sme tu postavili nejakú farmu na berisky. Ježiš, ak tu sme v tej kejvke. No. Dobre, ty, dobrá základňa. Ja odložím nejaké veci. Ak nám to ten chcípák celé rozbúra zase, tak ho asi seknem do krku. Nie, čakaj, nemáš nejakú dirtu? Mám. Tak dáš mi. Tuto by som spravil.
Není, pozri sa, toto nagrindím, nejakú hlinu. A chcel by to štíty. A jedna už vyrastla. Dve. Nemáme štít. Nie, nemáme štít. Áno, aj irony máme, určite. Ja som ti dal moje irony. Vykraftíš nám Áno, však štíty? ja idem teraz. Vykraftím, no počkaj. Tuto je pozorovateľňa. Vonku. Nie, to je pozorovateľňa. Tuto. Poď sem, tuto bude pozorovateľňa. Ja mám pozorovateľňu tiež. A neviem, že či náhodou ten týpeček nemôže prejsť. Mám ešte 4 dirty, takže ja by som ešte rozšíril. A urobil som... Mám ešte 10, ja mám ešte 10 dirtov. Ok, ja ešte spravím slabý. Tuto tá torčka tu trošku zavadza. Nie, to je že až moc veľké, by som povedala, tak dobre. Nie, takto. Takto. A ešte tie slaby treba dorobiť. Opa. Tá, čo som počul. A ja skeletona. Čakaj, ten strom je ide si tuto, že... som skoro videl. Tuto je ten strom. Nice. Takže tu máme aj také malý stež. Ok, takže ja idem vypáliť to... Aj to iron. v bareli sú ešte. Čakaj, aby som to rozstrieť. To čo je za achievement, že si dal vypekať? Iron, že som zobral. Ja potom ešte slabý. Nie, tam bol ten strom. A nie, ten strom už Čo? vyrastol. Ten strom je tuto je nad nami ten strom. Ja potrebujem A slabý. tuto takto by som dal vchod, tuto takto. Už je deň konečne. Nie. To je nekonečné. Počkaj, ja som ti chcel dať ten štít. A, ok, dík. V hornej čestke sú suroviny také, ako proste, chápeš. A začal. Zase rejni. Nám tu zateká. Kde? Tu! Už nezateká. Ja mám posledné 4 beriska, ono to ešte furt nerastie. Ja posledných 5, kámo, to nie je dobré. Ty si všetko spravil pre seba? Dal som ti bodky. Ja mám iba 3 fotky. Ja odfotím Ja našu ich mám bejsku. 6. Počkaj, a ja potrebujem zdokumentovať. Počkaj, takto. Že sme prežili. Bo bez mňa som barali asi 100 krát. On to furt nechce vyraz, mám posledné 3 berisky. Ja 5. Nemáme trapdory. Musíš vykraftiť. Ale ironové najlepšie. Jejda. Nie. A kde chceme dať ten vstup? Ja by som dal vstup cez rebrík. Tuto by som dal vstup takto. Ale ja by som dal... Ale musíme ešte urobiť aj schody na tú bejsku. Našu, čo bude na strave. No však. Koľko máš berisok? 8. Ja 3. No a počkaj, dám ti nejaké.
Ja som pozorovateľne. Už je deň aspoň. Už sa A rozvinieva. už sa rozvidnieva, okej. Ale aj v noci chodia. Chodí napríklad meno From Cez the Fog. Paťme, na ňo funguje štít. A nemáš náhodou tam, že keď dáš Ečko, tak tam máš rôzne recepty s módami. Nemáš? Mám? No tak, Mám. jak sa kraftí ten stôl na náboje? Počkaj. Hneď, počkaj, to sa volá ako ammo. Potrebujeme 2 copper ingoty, 1 iron ingot a iron ammo box. A to treba 1 iron a 6 plenkov. OK, tak to poďme toto? vykraftiť. Poď to vykraftiť. Nemáme iron. Si robíš srandu, ty si tak minul. Tak poďme prehľadať tú trhlinu. Ráno. Pozri, nevidíš náhodou. A už je vlastne deň, ale Poď rýchlo von. Poď rýchlo von. A spawn point, potrebujeme ovce. A nech nevybuchnú. Tam je naša Au. bejska. Had? Ona zničí bejsku. Čo si všimol? Fixni to, hej. Aha. Fixujem to, okej, je to Tak. dobré. Je to all good. To je pozorovateľná číslo 2. Ja by som teraz išiel robiť strom. Ja by som potreboval... Koľko máš stringov? Stringov 2. My potrebujeme posteľ na spawn point, lebo potom sa nedostaneme odtiaľto von. Ide nám spraviť schody na tú... Budeme tie schody ťažiť do toho stromu, alebo spravíme to okolo toho stromu? Okolo. Okej. Čakaj, takže túto takto, ukáž. Ja som túto čas... Aj tu Wordering Trader. On má small container. To si necháme, poď ho dať dnu. A ako? Ja neviem, musíme to nastrkať. Kde? Počkaj, túto takto. Ale on nevie shiftovať. My ho potrebujeme. Kámo, čo Alebo je? tak- Prečo mám takú nízku Nie, nepotrebujeme sanitu? small container, ja by som ho tu nechal. On si poradí. Aj túto sprav prosím podlahu. Kde je A ten trapdoor? pod čestkami, myslíš? Nie. Tam sa to nechá tak trošku šitne. Áno, to potom spraví. Ok. Ináč som pozeral trošku tú trhlinu a nevidím tam jeden iron. Čo sa ti zničilo? Pickaxe. Nechybajú ďalšie zase 3 slaby. Chceš ísť pomôcť? Doniesť nejaké drevo? A však nemáš ho tam dosť? No a že či ty nechceš? Ja mám tiež dosť dreva. Tak keby dač, tak to ti dávam 4 slaby. Okay. To je pekné, ale ja sa bojím, že on sa tu ľahko práve, že sa nami dostane. Never mind. Ale chápeš, že on pôjde po tých schodoch a ich celé rozbory. Ja by som to spravil tak, že by som tu dal nejakú... To si robíš. Dal by som tu nejakú kopulu, nejaký domček, dal by som tu nejaký akoby obranu na začiatok schodov. Nie? Ja potrebujem ešte docraftiť slaby, lebo... Máš drevo? Hej? Ale tak ja ti dám toto stack až 64. Ja idem do pozorovateľne. A! Hra na husliach, nechoď von. Zatváraj. Za chvíľu by to Ja mal... som ho aj videl asi.
No, Už tu máme aj takže- bejsku. tuto máme bejsku vlastne ako preživší. Vlastne ako preživší. Snažíme sa tu prežiť. A to bude asi z tohto dielu všetko. Čus.